Na vodičov tu číhajú takéto rampy, ktoré kontrolujú diaľničnú známku a mnohé z nich aj rýchlosť. Už čoskoro sa cez Maďarsko preženú húfy dovolenkárov z Čiek aj zo Slovenska. Prinášam ti rady, ako nedostať pokutu a ako nebyť oklamaný. Diaľničnú známku si kupuj z oficiálnych zdrojov na webe alebo na čerpacej stanici. Použij multifunkčnú aplikáciu Simple alebo stránku správcu ciest nemzety.hu. Cez aplikáciu Simple zaplatíš aj za parking v mestách. Vie po anglicky. V obci je stanovená 50. Mimo obce platí 90 na rýchlostných cestách 110 a na diaľnici 130. Na vodičov tu číhajú takéto rampy, ktoré kontrolujú diaľničnú známku a mnohé z nich aj rýchlosť. Úplne ideálne je, ak budeš jazdiť pomocou Waze, na jeho mapách sú tieto radary vyznačené. Maďari posielajú pokuty automaticky. V Maďarsku nie je tolerovaný alkohol, pásy v aute sú povinné, detské sedačky tiež a telefonovanie je povolené len cez handsfree. Svieti sa celodenne, tiesňová linka je univerzálna na 112. Pre mojich predplatiteľov som pripravil článok, kde som všetky tieto informácie zosumarizoval. Nájdeš ho v komentároch.